Takže čaute ľudia, tu je Ati a vítam vás u nového videa z Agaria. No a dneska som vám chcel len ukázať, počkajte, ešte raz sa musíme zožrať, nechať, lebo tu na jednom serveri som si mega s jedným typkom pomáhal, tiež nie, no zatiaľ, tak. No, tu, Doge, druhý. No, musíme sa trošku nakrmiť. Chvíľku. Ja ho zatiaľ nájdem, tak sa vám ozvem, takže zatiaľ. Čaute. No, takže Oj, bože. Aj, nevadí. Oj, bože. Ja tu hrajem a ja sa tu krmím. No ale Doge mal trošku problémy. Žral ho Jumbo, takže neviem, či je ešte v topke. No, ale tuto určite nie, lebo Jumbo také meno nemal. Zase, tak. Ja sa vám ozvem, kým nenájdem ten server, takže zatiaľ čaute. No, takže už som to našiel, no. Už je tu, ale neviem kde. Už ho radšej hľadať nebudem, lebo Bars nechcel tímovať. Takže radšej ho nechám tak. Už fakt. No, fú. Už ma dvakrát oblbol. Som mu pomáhal. Som mal 3000 skóre. Ma zožral. Potom nič, proste zase som mal 3000 skóre. Zas toto chcel tímovať. No a zase tu je ten heavy metal. Nejaké máme šťastie. Však sme boli takí istí. Ojajajaj. On teraz tímuje s Jumbom. Teraz musí zomrieť. Jumbo. A potom bude možno so mnou. Moje. Ježiš, do toho som skoro vošiel. No poď. Ne. Fúha. Tak toto bolo fakt tesné. Skoro ma zožral. Heavy metal. Čo ty tu? Vážne, máme nejaké šťastie proste. No, to je Mines. No poďte, chlapci. Môj. Nejaké to je združenie veľké. Mines. Nice. Aspoň jeden. Ne, tam je nejaký veľký. No, taký približne veľký som bol aj ja. Potom ma odrbal a ma zjedol. Tam sa nebudem rozprávať, lebo tam som videl nejakého veľkého. Či sa mi to len zdalo? Neviem. Nie, tu je kraj, tak sa mi to len zdalo. Lebo cez prst nič nevidím. Proste. Aj, bože. No tak zatiaľ sa tu budeme krmiť. No a tak potom. Neviem čo to sú, len tu. Ale väčšinou mám šťastie s fialovou farbou, neviem prečo, ale prečo práve s fialovou? AFK? Jo, AFK. Doge? Jumbo skap. Jumbo je mŕtvý, chlapci. Teraz možno bude so mnou tímovať. Keby som mnou tímoval, tak to by bolo veľmi dobre. Aspoň konečne nejaké poriadne video by bolo. No, keď nechce, tak nechce, no. Proste nebudem hnúť. Ja, lebo to je ten Jumbo, no poď chlapci.
ty vdechneš. Tak. No, okej. Máme... Až to je jumbo. Ten je príliš malý. O, to je okraj. No, tu by som sa nemal zdržiavať bars. Tu príde doge ma pripučia. Ne, som mŕtvý. Fúha. Tak toto bolo tesné. Skoro ma zožral. Ale jak sa to? Ani neviem, jak sa volá. Ale viem, že pamätám si zelená farba. Medy. Mars. Fúha. Tam je niekto rozpolený. Ideme to vyskúšať, či ho dáme. A on sa podľa mňa už chvíľku bude spájať. Takže nie. Tu je ich veľa, tých cirkulárov. Tam ešte. Okolo mňa sú veľa. Tio. By ma zaujímalo, keby... On má moje meno? Nie. Jedna, AFK? Nie. By ma zaujímalo, keby som sa rozpolkol, keby som zašel. Lebo ich tu je strašne. Dobre. Aspoň niečo. Mal som... Tam je niekto. Tam je niekto. Niekto veľký. Aj tak, keď sa na ňo rozpojím, tak ho nezjem. Takže to je úplne zbytočné. No, jumbo. Zdechneš. Sice ja jumba kúkam, ale toto sú určite fakery. Lebo na mobile jumbo nehrajem. Tak. Konečne aspoň 8. No. Ja nejak poznám tie skiny. No, síce to už mám dlho, no. To asi preto. Ty ale jak to? Jaj. Preto sa mi nepridáva skore. Tu keby som sa rozpolil. Nepokúšam šťastie. On bude predo mnou sem dvojaka, štvrtý. Aj. Doge je prvý. Aj. A že by to bolo? Nie, on má modrý kruh pod sebou. Konečne 1451. Vojak tam. Lebo chcem prežiť čo najdlhšie. No, síce, tak no. To fakt. Ne, Mars. Ne. Zase som prišiel povedať. Daruj mi. Rozpoľ ho. No daruj mi. Nebudem mu posielať guličku, lebo to bude určite zbytočné. Tu je niekto. Bum. Tak, krásne. Neviem, či by som ho zažeral skoro mňa. Radšej to neskúšam. Tam sa niekto... Jo, ja mám takú smolu, tu vždy sa zrodí cirku. Ne, kámo, nežer ma. My sme kamaráti. Možno. No, poď. Kašli na ňo. To je malý, bože môj. Taký tu prlajs. No.
To je zemička moja. Jaj. Ne, prečo si to rozbil? No je po mne. Takže... No, takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, poprípade odber. No a čaute.